dokáže liečiť, omladzuje... Chceš poznať krásna ženská? Ja jo. Ale aj opantá... Kto to je? Ja neviem. Až na zbláznenie. Ešte ty sa s nám holka milá trochu nezamilovala. Je to láska a jej nevšedné príbehy. Čo sa tady nebudeš trápiť kvôli nejakému mizernému chlapovi? Když svět je plnej, tak nádherný holek. V ktorých sa všetko riadí iba podľa nej. Mám nový objev. Vypadá sexuální bomba. Láska je láska. V nedeľu o 20:30 na Doma.